Seniori z ľadovne majú od minulej stredy dôvod na radosť, veľmi radi sa stretávajú a trávia čas spoločne, čo im dodáva potrebnú energiu a chuť do ďalších dní. Keďže seniorov máme v Martine veľa a priestorov málo, tí z ľadovne, ak sa chceli stretnúť, museli cestovať, prípadne sa prejsť až do denného centra na Škultétyho ulici. Dnes je všetko inak a konečne môžu byť v prenajatých priestoroch na ľadovni. Za všetkým treba hľadať pani Helenu Pulmanovú, ktorú si seniori z ľadovne v marci zvolili za predsedníčku klubu a ktorá sa tejto úlohy zhostila v zmysle Idem, riešim. Hneď prvá vec, o ktorú som sa potkla, tak bolo to, že seniori z ľadovne chodia do toho denného centra, čo je naozaj, ja som to teda odmerala krokmi, bolo to 3700 krokov, čo je 2,5 kilometra, takže je to ďaleko. A pre tých, ktorí zvažujú každý krok, je to ešte ďalej. No tak som na tom našom sneme seniorov povedala krátky diskusný príspevok o tom teda, že čo kedysi bolo na ľadovni a čo v súčasnosti je. Nechcela som nikoho kritizovať, veď za 30 rokov sa to pomenilo hodne a skutočne ani 3 mesiace neprešli a sme tu. Ja nemyslím, že akože rýchlo práve, že to bolo neskoro. Naozaj, títo ľudia si to už dávno zaslúžili, len žiaľ sme boli informovaní tak, že v podstate Škultétyho stačí, že tí seniori viac menej tam družobne spolu nažívajú a nakoniec sa ukázalo, že ten počet seniorov, ktorý je tu v tejto časti, si zaslúži samostatné priestory. Ja som šťastný, že sa to podarilo. No krásne, a ja som tu pracovala v papierníctve roky v tejto pasáži, tak mi je to tu blízke a sa teším, tak je to tu iné ako tam v tom klube. A tak to máme krásne. Som šťastná. Keď sa pozeráte na tieto priestory, určite vám je jasné, že nedokážu pokryť všetkých členov senior klubu z ľadovnem, ktorých je momentálne 127. Napriek tomu tieto priestory potrebovali viac ako soľ, keďže v plnom počte sa stretávajú zriedka a nové priestory im budú na záujmovú činnosť bohate postačovať. Keď sme sa stretali v tom dennom centre a napríklad hrali šach alebo nejaké stolové hry alebo nejaké ručné práce, to neprišlo viac ako 25 ľudí, takže na toto postačuje. Na takéto zaujímavé aktivity v priebehu celého týždňa. Keď budeme mať nejakú väčšiu akciu, môžeme byť v tom dennom centre, tam je to tak do 80 asi, a my keď máme veľkú výročnú schôdzu alebo niečo také, že pre všetkých členov, tak robíme to v Čiernej Panej. Ale toto môžeme využívať každý deň, 7 týždní od rana do večera. A to je úžasné. Mladý človek chodí do práce, má v podstate strašne veľa aktivít, strašne veľa možností komunikovať. A žiaľ, skupina seniorov jednoducho je odkázaná, povedzme, na pomoc tých najbližších svojej rodiny. Ale ja si myslím, že dôležitá je komunikácia, vzťahy a kontakty. A pokiaľ toto sa preruší, tak prídu rôzne choroby, komplikácie, izolovanosť, depresia. Keď sa ľudia stretávajú, tak a si rozumejú a majú myšlienky rovnaké, tak človek človeka nájde. Len aby sme si rozumeli, toto je dobrý klub, tak som spokojná, rada tu chodím. Človeku to pohľadí dušu, keď vidí blízkych ľudí. Tak.